Teším sa, som Jakub Ševcek, som doktorant na fakulte a od budúceho útorka začínam prednášať funkcionálne programovanie v Pythone. Takže toto je vlastne nejaký taký rýchly sumár toho, čo chcem povedať v tomto predmete. Je tam toho dosť, neviem, či to stihnem do pol hodiny, ale budem sa snažiť. Takže keď budem už presahovať, alebo keď vás to prestane baviť, tak na mňa zamávajte a ja skončím. Slajdy zverejním, takže ak by som to aj nedokončil všetko, tak si to viete potom dohľadať a popozerať. Čiže funkcionálne programovanie v Pythone, niečo sme to už mali, čas sa bude trošku opakovať, ale verím, že toho nebude veľmi veľa. Čiže každý funkcionálny jazyk, aby bol funkcionálny, tak musí spĺňať niekoľko požiadaviek. Toto ich mám vylistované, môžete si ich pomaly prečítať. Najdôležitejšie z toho je, že funkcie sú tam sú ako objekty. To v Pythone je splnené. Vlastne v tomto zozname všetko, čo je v Pythone splnené, je označené tým malým pluskom. A čo nie je splnené, alebo nie je priamo podporované, alebo nejak vyžadované, je mínuskom. Čiže Python nepodporuje, alebo priamo nevyžaduje od ľudí, aby písali čisté funkcie, čo môže trošku komplikovať to funkcionálne programovanie. A tiež neodrádza priamo od používania príkazov. V čisto funkcionálnom jazyku by teoreticky nemuselo byť vôbec žiadne rovná sa. V Pythone to je dosť bežná prax, takže je tam to mínusko. Ten posledný bod s tou guličkou nie je kvôli tomu, že ani podporovaný, nepodporovaný, ale väčšinou to závisí len od toho nejakého štýlu programovania. Čiže akým štýlom programovať budeme, tak to aj bude vyzerať. Čiže prečo Python nie je funkcionálny jazyk? Veľmi ľahko sa dá sklznúť tým nečistým výrazom. Má otvorené triedy, takže nemôžem sa spoľahnúť na to, že keď niečo už vytvorím, tak to tak aj zostane. Čiže nie sú tam, alebo veľa objektov nie je immutable. Nie všetky základné typy sú immutable, to je viac menej k tomu. Je tam obmedzená veľkosť zásobníka, čiže ak chceme robiť nejakú rekurziu, tak pokiaľ nepoužívame PyPy, tak tá rekurzia nám veľmi fungovať nebude. Našťastie rekurzia nie je jediný funkcionálny prvok, ktorý sa dá používať a vieme používať niečo iné namiesto toho. Rekurzia je dosť divná, viac menej. Chýba optimalizácia chvostovej rekurzie, to je viac menej spojené s týmto, prečo by sme tú rekurziu nemali používať. A pokiaľ by sme aj vedeli v nejakom funkcionálnom jazyku využívať chvostovú rekurziu, tak si to vieme prepísať aj nejakú inú funkciu, napríklad na tie map alebo reduce, a vieme používať tie. Pre veľa funkcionálnych črt chýba priamo podpora, teda v štandardnej knižnici, ale veľkú väčšinu z nich tam vieme nejak ohekovať, alebo ju tam vieme dodať pomocou knižnic, čiže to nie je zase také zlé. Teda máme už priamo v tej štandardnej knižnici veľa funkcionálnych črt, ktoré vieme používať. A teda funkcie sú objekty, máme tam map, reduce, filter, ktoré vieme používať. Máme lambdu, aj keď je trošku obmedzená, ale čo už. Máme generátory a iterátory, čo sú veľmi dobré veci. A veľmi často sa aj Pythone používajú a viac menej asi všetci ich používať. Určite všetci ich používate, možno že o tom ani neviete. Máme dekorátory, čo sú ďalšia cool vec. A máme closure a veľa ďalších vecí, o ktorých možno sa spomenieme. Ak budeme programovať správne, tak vieme využívať niektoré tie výhody funkcionálneho programovania a teda môžeme ten kód spraviť trošku elegantnejší, jednoduchší, čitateľnejší, znovu použiteľnejší. Čo je dôležité, tak vieme to spraviť tak, aby bol ľahšie testovateľný, distribuovateľný a paralizovateľný, to je viac nespojené. A keď to v niektorých prípadoch vieme využiť aj niečo ako kešovanie výstupov funkcií a tým zrýchlovať ten program alebo dokonca alebo zmenšovať nejaký memory footprint. Tak Andrea ukazovala nejakú jednu definíciu funkcionálneho programovania. Mne sa viac páčila táto, a to je o tom, že pri objektovo-orientovanom alebo pri imperatívnom programovaní všeobecne hovoríme o nejakých klásach, ktoré simulujú stav a potom naviazaných metódach, ktoré majú tento stav zmeniť. Keď chceme funkcionálne programovať, tak by sme sa mali na ten celý problém postaviť trošku inak a pozrieť sa na to ako nejakú sériu funkcií, cez ktoré pretlačíme dáta. Neplatí to len pre tie closures, čo sú v tejto citácii, ale všeobecne pre funkcionálne programovanie. Keď sa na celý programovaný problém pozrieme takto, tak to funkcionálne programovanie celkom dáva zmysel potom. Tu mám nejaký príklad kódu, ktorý je veľmi škaredý, je celkom slušne naprasený. Úplne strašne by sa dá testovať. Pravdepodobne ani nerobí to, čo by mal, sú v ňom nejaké chyby. Problém je v tom, že ako by ste takýto kód chceli otestovať. Malo by to robiť niečo také, že zoberie SSH config, z neho vytiahne definície alebo nejaké nastavenia pre konkrétny host.
Ak by ste to chceli testovať, tak pravdepodobne musíte vytvoriť jeden veľký SSH config súbor, v ktorom bude veľmi veľa rôznych hraničných prípadov a potom ich postupne prechádzať a do testovacej funkcie vkladať rôzneho hosta na to, aby ste otestovali všetky možné kombinácie. To je podľa mňa dosť škaredý spôsob. Druhý spôsob je, že tých súborov budete mať zase veľmi veľa, čo nie je o nič lepšie. Ak by ste ten súbor napísali, alebo ten program napísali trošku inak, tak by sa to dalo vylepšiť. Tu je ten súbor prepísaný, robí presne to isté, akurát je napísaný trošku funkcionálnejšie. Nie úplne, ale je to už na dobrej ceste. Tu si môžete všimnúť, že je tu viac menej takéto nejaké filtrovanie, tu je ďalšie filtrovanie, tu je niečo, čo sa aplikuje na celou kolekciou, čo je veľmi častá operácia, ktorá sa robí. Spracovanie kolekcie je asi najčastejšia vec, ktorú robíte. Čiže to už priam nabáda k tomu, aby ste tam použili nejaký filter, ďalší filter, potom map. V tom kóde je... Vlastne tu máte filter napísaný cez spracovanie zoznamov, nie je to priamo cez funkciu filter. Tu máte druhý filter, tu máte map, no toto je ďalší filter vlastne. A tu na konci máte map. Čiže celé to viete takto prepísať. Je to rozbité na niekoľko menších funkcií, ktoré samostatne viete otestovať. Tento kód tiež nie je pekný, ale trochu lepší ako ten predchádzajúci. Čiže každú túto jednu funkciu viete otestovať unit testom, kde hneď zistíte, aký je tam problém. Potom napíšete jeden integračný test na toto celé a oveľa rýchlejšie viete zistiť, kde je problém. Celkovo funkcionálne programovanie je veľmi dobré, keď chcete robiť nejaké testy a veľmi rýchlo sa ukáže celkom výhodné, keď začnete písať tie testy. Toto som zobral nejakú zo Stack Overflow, zoznam najčastejších antipaternov pri testovaní. Myslím, že to je nejaký 4., 5. a 6., čiže celkom vysoko boli v zozname. A väčšina z nich sa vzťahuje k niečomu, čo by práve funkcionálne testovanie vedelo odhaliť. Alebo keby ste to písali funkcionálne, tak by ste tento problém nemali. Jedno je tam, že je tam nejaká závislosť na niečom na tej developerskej mašine, niečo je závislosť potom medzi inými testami, potom ešte je tam ďalší, kde sú závislosti medzi testami, takže potrebujú sa v nejakom poradí púšťať. Ako Andrea spomínala, tak pri funkcionálnom testovaní sa spoliehame na čisté funkcie, to sú také, ktoré nemajú žiadne vedľajšie efekty a práve vedľajšie efekty spôsobujú väčšinu týchto problémov. Čiže ak by ste testovali funkcionálne, tak by ste takéto niečo spravili. V tomto celkom dobre prichádza TDDčko, či je Test Driven Development, pretože vás nutí zamyslieť sa nad tým, ako by ste napísali test ešte predtým, než napíšete nejaký kód a teda sa snažíte ten kód písať tak, aby sa vám čo najľahšie testoval. A tak nejak implicitne sa snažíte robiť čisté funkcie, čiže ak píšete TDD, tak pravdepodobne váš kód bude trošku funkcionálnejší, ako keby ste to nerobili. Čo sú to teda vlastne, alebo čo môže spôsobovať rôzne vedľajšie efekty? Tak tu mám nejaký taký zoznam usporiadený možno podľa nejakej vážnosti. Globálne premene, to je asi každému jasné. Vstup-výstup, tomu sa veľmi vyhnúť nedá. Každý program viac menej musí mať nejaký vstup-výstup. Ak by nemal, tak ten výsledok nemáte niekam, kde zobraziť ani kde ho zapísať. Potom sú tam nejaké zdieľané zdroje, uchovávanie stavu napríklad v objekte. A hlavne mutable objekty, teda keď niečo už vytvoríte a potom vám to nejaká funkcia zmení. Ak budete písať čisté funkcie bez týchto vedľajších efektov, tak vám to vie pomôcť v rôznych veciach. Okrem iného vám to môže zjednodušiť používanie high order functions, čiže tých map, reduce a tak. Ďalej, nemusíte riešiť závislosti a stav. Výsledok záleží len od toho vstupu a veľmi dobre sa dajú tak spracovávať kolekcie, čo je tá veľmi častá vec, ktorú robíte. Ako často napríklad píšete takýto kód, ktorý je tu vľavo? Ako často sa vám takéto niečo stáva? Podľa mňa to bude asi celkom dosť, že máte tam nejakú kolekciu, potom cez ňu iterujete, niečo s ňou spravíte a zaradíte do novej kolekcie a viete to triviálne prepísať na niečo takéto, čo je podľa mňa možno aj čitateľnejšie ako ten predchádzajúci kód. Hlavne, keď tam pridám ešte niečo ďalšie, čo je veľmi podobné, vyzerá to na prvý pohľad skoro rovnako, ale robí to úplne niečo iné, čiže tu máte nejaký map, tu máte nejaký filter, či reduce, potom máte nejaký filter a potom, keď to ešte začnete kombinovať, tak vám z toho začne vychádzať celkom takýto mes a pritom, keby ste spravili z toho tie higher order functions, tak to viete úplne pekne spraviť na dva riadky s tým, že máte ešte nejakú
nejakú podmienku vytiahnutú von, aby som to nemusel robiť cez lambdu, aby potom nebol taký jeden veľký riadok. Keby som veľmi chcel, tak to vie natlačiť do jedného riadku, ale to by až také čitateľné nebolo. Dobre, samozrejme, že Python umožňuje písať to rôznym spôsobom, s tým, že výsledok je skoro rovnaký. Toto je ten prvý zápis, ktorý som vám ukazoval, čiže ten imperatívny. Toto je nejaký druhý zápis, ktorý sa dá použiť s tým, že som si definoval nejakú funkciu, importoval som si higher order functions reduce a vrazil tú funkciu dovnútra, čo sa dá celkom dobre použiť, pohodička. Kopec tých funkcií ale už je predpísaných, napríklad tá funkcia add je v balíčku operator, takže mi ju stačí naimportovať a použiť. Toto môžete potom si všimnúť vo svojich projektoch, že ak takéto niečo budete robiť, tak veľa funkcií sa vám podarí celkom dobre reusovať a potom viete ich používať medzi projektami alebo opakovane v tom istom projekte. Potom tu mám ešte tretí zápis cez Lambdu. To nie je úplne najlepší nápad, ale vysvetlím prečo. A potom ešte existuje definovaná funkcia sum, ktorá vie vlastne celé toto spraviť za vás. Z týchto, koľko je, 4, 5 prístupov, sú viac menej ekvivalentné, ale niektoré sú podľa mňa trošku lepšie. Najlepší je samozrejme ten, kde si importujete nejakú funkciu, ktorú už máte spravenú a použijete funkciu reduce. Je to lepšie, ako keď tú funkciu musíte písať sám. Keď ju musíte aj tak napísať, tak sú vlastne ekvivalentné. Teraz, že aký je rozdiel medzi tým, keď použijete... Chýba mi tam ešte spracovanie zoznamu. Ak by som tam chcel ešte zaradiť to spracovanie zoznamu cez tie zátvorky a vnútri nejakú lambdu a tak, tak ten nie je úplne taký dobrý ako cez reduce, kvôli tomu, že ak by ste to písali napríklad v Sparku alebo v nejakom takomto distribuovanom prostredí, tak takýto zápis sa dá priamo v tom pekne distribuovať. Ak si na to zvyknete, tak to jednoducho napíšete tak, ako ste zvyknutí a priamo sa vám to pustí na neviem koľko serverov a spustí sa vám to distribuovanie. V čistom Pythone ako takomto nemá veľký rozdiel medzi tým, či môžete písať cez spracovanie zoznamu alebo cez reduce, to je v podstate jedno. Dobre. Už som na to nadviazal, že higher order functions zlepšujú paralizovateľnosť kódu. Ak máte teda tie čisté funkcie, tak sa nemusíte starať o to, že sú tam nejaké vedľajšie vplyvy, nemusíte používať žiadne loky, nemusíte nejaké synchronizácie kódu a jednoducho to pustíte na nejaký klaster alebo na tom jednom, na jednom stroji, na viacero procesov. Jediná vec, ktorú tam je, že distribujete vstupné parametre funkcie a potom pozbierate výsledky. To je celá vec, ktorú tam musíte riešiť. Toto je nejaký malý príklad, ako spravíte niečo takéto cez multiprocessing package. Tuto je krátky príklad toho istého, ako cez multiprocessing spravíte jednoduchý MapReduce na jednom stroji. Ak by ste chceli ísť na viaceré stroje, no, ešte dovysvetľujem toto. Čiže toto je nejaký jednoduchý príklad MapReduce-u. Potom vám stačí si vytvoriť objekt, natlačiť tam nejakú funkciu, ktorá bude robiť ten map, čiže spracuje nejaké súbory, povyťahuje z toho, čo má, pustí to do ďalšej funkcie, ktorá bude robiť tú redukciu, povyťahuje z toho znova nejaké dáta, dá to dohromady a máte to hotové. Čiže map bude bežať na všetkých serveroch alebo na všetkých procesoroch. Reduce už to len pospája výsledky a hotovo. Ak by ste to chceli distribuovať na viacero serverov, tak je tam celkom dobrý prístup cez Spark, ktorý je síce písaný, myslím, v Scale, ale má veľmi dobrý prístup cez Python, cez PySpark a tam viete robiť triviálne distribuované veci, pokiaľ máte tie čisté funkcie. Tu napríklad mám napísanú čistú funkciu na to, aby som určil, či nejaké číslo je prvočíslo, cez Eratosthenovú sito. A môžem okomentovať každý jeden riadok, čo sa tam vlastne deje. Toto je normálne vykonateľný kód, keď to pustím na nejakom Sparkovom serveri, či v jednom alebo nejakom distribuovanom, tak mi to zbehne. Tu mám nejaký Spark kontext, ktorý vlastne je to, čím pristupujem k tomu Sparku. Vytvorím si nejaký dataset, ktorý je, koľko je tam? Milión čísel. Pustím cez filter funkciu isPrime, ktorá je čistá, nad tými číslami. Toto už beží distribuovanie. Všimnite si tie časy, ktoré mám ja zakomentované. To mi hovorí, že koľko sa to vykonáva reálne. Asi sa divíte, že prečo má to filtrovanie samotné tak krátko oproti tomu, keď chcem spočítať všetky tie prvky.
Je to kvôli tomu, že tam beží lazy evaluation, čiže dokedy tie čísla reálne nepotrebujem, tak sa to nevykoná. Len niektoré funkcie majú ten vplyv, že niečo aj reálne vykonajú. To je napríklad count, alebo take ordered. Čiže ako náhle ja pustím count nad tým, nad touto, nad týmto výrazom, tak sa to začne vykonávať a spraví sa aj tá nejaká redukčná funkcia count, čiže spočíta mi to, koľko je tam výsledkov. Funkcia take 5 mi zoberie prvých 5 prvkov. Všimnite si, že ten čas je podstatne menší ako tuna, čiže to nespustilo všetko, ale spustilo to len to, čo to potrebovalo. Čiže ako náhle to našlo 5 prvkov, tak na ostatné sa vykašľalo. Čo je ďalšia výhoda toho funkcionálneho programovania, že nemusíte počítať to, čo nechcete, alebo nepotrebujete. Keď ale chcem spočítať, chcem zobrať posledných 5, tam už musím spočítať úplne všetko, takže mi to dobehne celé a vrátim len tých posledných 5 prvkov. Čo je dôležité na to, aby som vedel funkcionálne programovanie, sú tie immutable objekty, kvôli tomu, že aby som mal čisté funkcie a vedel veci riešiť. Ako majú oni výhodu, je, že veľmi zjednodušujú debugovanie. Keď sa vám objekt nemôže zmeniť nejakej funkcie, o ktorej nič neviete, tak sa veľmi ľahko hľadá potom chyba, lebo to môže byť len v tej jednej funkcii, ktorá ho vytvorila, alebo tá, ktorá ho spracováva. Python nemá úplne priamu podporu pre immutable objekty. Nie všetky štandardné alebo vstávané typy sú immutable, ale dajú sa tam dodať buď konvenciou, že si budete dávať pozor na to, ako to píšete, alebo si ich vynútite nejakou knižnicou. Čo to vlastne ten immutable objekt je? Tu mám nejaký príklad dvoch premenných, alebo jednej premenej, do ktorej pridám nejaký string. Stringy sú v Pythone immutable. Ak tento string vypíšem a potom ho zmením a znova ho vypíšem, tak je stále rovnaký. Toto je už nový string, lebo je to v inej premenej. Polia ale immutable nie sú, čiže ak si ho pridám do inej premenej, vypíšem ho, zmením tú novú premenu a vypíšem tú pôvodnú, tak sa zmenil ten objekt, nie len referencia, a je ten výsledok iný. Toto je ešte celkom v pohode, lebo si to viete ustrážiť, ale ak máte nejakú funkciu, ktorá takéto niečo robí, ktorá dostávala ten objekt cez referenciu, tak túto funkciu vôbec nemusíte vedieť, čo sa v nej deje, zmení vám objekt niekde úplne inde, nejakým spôsobom, ktorý netušíte, aký je, a tak vám vie vznikať celkom veľa bugov. Čiže prečo je nemennosť dobrá? Netreba počítať s tým, že sa vám hodnota zmení, je to bezpečné, nevzniká toľko chýb, dá sa hešovať. To znamená, že ak už máte nejaký objekt, tak ste si istí, že sa nezmení a môžete s neho spraviť nejaký hash, dať do toho hešovací tabulky a podľa neho potom vyhľadávať. Dá sa ľahko zdieľať medzi vláknami, zoznam je nemenný, dá sa teda paralizovať, čiže rozhodíte to na veľa serverov a beží to, alebo na veľa vlákien. Objekty môžu byť menšie, lebo nemusia podporovať toľko funkcií, teda tie updaty, a môžu zaberať menej pamäte. Tomu sa dostanem o chvíľku. Čo je chyba, alebo čo je problém, je, že ak vytvárate stále nové a nové objekty, tak vytvárate stále nové a nové objekty a potrebujete viac pamäte. A teda garbage collector sa trošku zapotí. Dá sa ale vynútiť tá immutabilita i cez takúto knižničku, ktorá vlastne zavádza immutable list, dictionary, zavádza immutable klasu a ešte nejaké ďalšie typy. Sú tam aj nejaké metódy na transformáciu medzi tými immutable a normálnymi typmi. Nedovolí vám ich updateovať, vždy, keď chcete niečo updatenúť, tak to vytvorí nový objekt. Ak by ste chceli updatenúť nejaký konkrétny prvok, tak vám to hodí exception. A má implementovanú takú jednu srandovnú vec, a to je zdieľanie podobných štruktúr. Čiže ak máte nejaký zoznam, napríklad tu mám dva zoznamy, s tým, že tento bol nejaký pôvodný, tento som upravil a vznikol tento nový, tak medzi týmito dvoma zoznamy sa tieto tri prvky dajú zdieľať. A je tam rozdelené v tomto jednom prvku. Čiže v podstate skoro nič ste nepridali a dve rôzne premenné vyzerajú skoro rovnako. Toto nie je úplne výhodné, keď používate map funkciu, lebo tam vytvárate úplne nové objekty, ale pri takýchto zmenách je to celkom fajn. Dobre, ďalšia zaujímavá vec, ktorá je v Pythone, sú iterátory. V podstate iterátor je nejaký objekt, pomocou ktorého viete prechádzať cez kolekciu objektov, bez toho, aby ste vedeli, čo je v tej kolekcii, alebo ako je ona organizovaná. Stačí, aby vám umožňovala pristupovať k nej cez funkciu next. Implicitne fungujú
vlastne iterácia cez kolekciu, hoci ako v Pythone, implicitne funguje cez iterátor. Ono si to implicitne vyrobí iterátor a potom to prechádza cez ňu. Čiže aj keď používate takýto zápis, tak používate iterátory. Potom špeciálny typ iterátoru je generátor. V podstate generátor je funkcia, ktorá vytvára iterátor. A to môže vyzerať napríklad takto, že máte nejakú funkciu, ktorá má v sebe takéto yield príkazy, toto a toto je v podstate to isté. A ona potom, ako s nej vyrobíte inštanciu, tak zavoláte funkciu next a ona vám vráti výstup tohoto prvého yieldu, tam sa vykonávanie zastaví. Pri ďalšom zavolaní nextu dostanete výstup ďalšieho yieldu, znova sa vykonanie zastaví a tak ďalej, až po posledný. A keď to zavoláte next znova, tak vám to hodí exception. Samozrejme, že nič vám nebráni dať ten yield do while cyklu a viete spraviť takú nejakú cool vec ako nekonečnú dátovú štruktúru, ktorá nezaberá skoro žiadnu pamäť. Toto je napríklad dátová štruktúra, ktorá vie vypočítavať alebo iterovať cez Fibonacciho postupnosť s tým, že nepotrebuje nič. Pamätá si, mám v nekonečnom while cykle jeden yield, pamätám si dve predchádzajúce hodnoty a pri zavolaní každej jednej hodnoty sa vlastne začne to, vykonáva sa to potiaľto, to vráti mi to prvú hodnotu, keď chcem ďalšiu, tak sa to pretočí sem, vráti sa to a vykonáva sa to ďalej. Čiže tu mám nejaký jednoduchý kód, či inštanciujem si to, mám jednoduchý kód, ktorý mi vyťahne ich len 10 a začne ich postupne vypisovať a postupne vypíše 10 prvkov Fibonacciho postupnosti. Toto nie je úplne dobrý nápad spraviť, lebo týmto chcete materializovať vlastne celú tú dátovú štruktúru a keďže ona je nekonečná, tak vám veľmi rýchlo okamžite vyťažíte procesor na 100% a veľmi rýchlo vám dojde pamäť. Kde sa to ale dá používať celkom elegantne je napríklad, ak sa subscribnete na nejaký stream z webu, neviete, aký bude veľký, ale viete sa z neho pekne iterovať bez toho, aby ste vedeli, ako je tá implementácia vnútri spravená. Viete sa subscribovať na nejaké senzory, ktoré viete používať, spracovávať nejaké veľké súbory, takto je vlastne spracované aj readline alebo read v Pythone a je to celkom cool prístup. Ďalšia celkom zaujímavá vec je, alebo vlastnosť tých čistých funkcií je, že ich výstup závisí len od ich vstupov. To znamená, že ak by ste volali nejakú funkciu s rovnakými vstupmi dvakrát za sebou, tak ju nemusíte počítať dvakrát. Stačí vám raz a odkešovať si ten jeden výstup. Toto viete spraviť buď manuálne v Pythone, že si to budete niekde odkladať a sledovať, alebo si spravíte pekný dekorátor, či ďalšie cool feature v Pythonu na funkcionálne programovanie a viete spraviť niečo takéto. Znova tu mám Fibonacciho postupnosť, teraz už napísanú trošku škarečie, rekurzívne. A mám takýto dekorátor Memoize, ktorý má nejaký dictionary, do ktorého si budem ukladať výstupy. Mám nejaký helper, ktorý mi vlastne vytvorí metódu, ktorá sa najprv pozrie do dictionary, či tam ten prvok je. Ak je, tak ho tam tak ho vráti. Ak tam nie je, tak spustí tú moju metódu, zistí si, aký je výstup, uloží si ho a vráti. Znova si spravím inštanciu a zavolám si Fibonacciho postupnosť 15 a vráti mi to ten výsledok. Samozrejme, že ak chcete počítať Fibonacciho postupnosť 15, tak sa vám tam veľakrát opakuje Fibonacciho postupnosť jednotky, dvojky a tak ďalej. Takže by ste to teoreticky, no počet volaní Fibonacciho postupnosti s veľkosťou toho čísla rastie exponenciálne. Čiže pri veľkých číslach to vie celkom zabolieť. Ak by som to spúšťal pre tie nejaké čísla a spúšťal to rekurzívne, tak tu mám vlastne počet volaní tej rekurzívnej funkcie, tu je počet volaní vykonaní funkcie, keď použijem to kešovanie a je to celkom slušný rozdiel. Keď by som to pustil, myslím, Fibonacciho 305-ky, tak je rozdiel asi 4000 násobný. Čo je ešte dôležité pri tomto kešovaní, je, že to x, ktoré mám tu, čiže tá vec, tie parametre, musia byť immutable. Pretože ak by som to nejak v procese toho zmenil, tak sa mi to celé môže rozsýpať. To je práve tá podpora hešovania, ktorú budem robiť. Samozrejme, že takýto dekorátor je vhodný len pre jeden jediný atribút a viem ho triviálne rozšíriť aj pre rôzne počty atribútov, ale to som pre takýto malý príklad nechcel robiť. Dobre, tu sú nejaké ďalšie zaujímavé funkcie, ktoré viete pri Pythone používať, ktoré sú nejako podporované, buď priamo v štandardnej knižnici, alebo cez nejaké knižnice, ktoré tam vložíte a sú celkom zaujímavé pre funkcionálne programovanie.
Partial funkcie, to sa dá použiť na miesto toho, aby ste mali polymorfizmus v podstate. Čiže viete si spraviť jeden konštruktor, ktorý bude mať všetky možné atribúty, ktoré si myslíte. A potom viete spraviť funkciu, ktorá bude využívať len časť z týchto parametrov. A takto viete konštruovať nejaké objekty. Viete zdieľať časť tých immutable kolekcií na šetrenie miestom, to som už spomínal. Viete používať generátory na to, aby ste spravili lazy evaluation, viete nejaké ďalšie dekorátory, používať closure na zaujímavé veci. Sú tu nejaké zdroje. V podstate k každému slajdu, ktorý som tam ukazoval, tam boli nejaké zaujímavé zdroje, takže si to môžete potom neskôr prechádzať a nájsť niečo zaujímavé. Ešte tu mám posledný slajd a to je takáto celkom fajn knižka. Ak si chcete naštudovať niečo o funkcionálnom programovaní v Pythone, ako transformovať alebo porovnávať funkcionálny kód a imperatívny kód, tak to je celkom dobré. Má to asi 40 strán, takže je to dosť rýchlo prečítateľné. Dobre, ďakujem, myslím, že to stihlo aj do času. Ďakujeme veľmi pekne za tento talk. Vyskytlo sa opäť mnoho otázok. Keďže sme sa už pri prvom dnešnom talku dozvedeli niečo o Zen of Python, kde sa hovorilo o readability counts a beautiful is better than ugly, tak ľudia sa pýtajú, čo povedať ľuďom, ktorým vadí znížená čitateľnosť funkcionálneho kódu. Podľa mňa toto je čitateľnejšie. Ako odpoveď to stačí, myslím si. Prečo trvať na používaní Pythonu plus workaroundov na funkcionálne programovanie namiesto iného jazyka, ktorý je na funkcionálne programovanie určený a berie ho vážne? Nemusíte to robiť, ale keď máte tú možnosť Python, tak prečo to nepoužiť? Samozrejme, že ak by som chcel použiť nejaký čisto funkcionálny jazyk, tak to môžem spraviť a dá mi to možno ešte ďalšie vylepšenia, ktoré v tom Pythone nie sú. Napríklad to, že nemusím púšťať každú funkciu, ktorú nepotrebujem, alebo nemusím každú funkciu používať viackrát bez toho, aby som si to tam musel manuálne pridávať. Ale keď používate Python a máte túto možnosť, tak použite tieto veci a celkom to príjemný život. Ďalšia otázka. Ako udržať rozumný výkon aj napriek kopírovaniu dátových štruktúr namiesto mutácie a nenaraziť na maximálnu hĺbku rekurzie? Dobre, rekurzii tu nepoužívajte, hotovo. A ako ušetriť tú pamäť, tak použite tie immutable objekty, ktoré som ukazoval, s zdieľaním časti týchto datových štruktúr, alebo častejšie púšťate garbage collector. Vedel by si nám povedať, či o nejakých antipaternoch vo funkcionálnom programovaní, také niečo, ako býva v objektovo orientovanom? Teraz nie, ale určite si to naštudujem a niečo si prichystám na budúce. Ďalšia otázka sa týka knižnice FunkTools v kontexte funkcionálneho programovania. Vedel by si nám k tomu niečo povedať? Nie. Áno, používať. takže treba používať. Áno, akože tam je strašne veľa z týchto vecí, ktoré som tu ukazoval už predpripravených, takže jednoducho to treba zobrať a používať. Veľa tých higher order functions je tam, sú tam, myslím, aj tie partial functions, takže to tam veľká vec a treba to používať. Ďalšia otázka je, či prečo nepoužívaš list comprehensions? Používam, ale keď to chcem púšťať na tom Sparku, kde treba robiť ekvivalentné veci, tak sa mi to nedá úplne pekne distribuovať. Kvôli tomu, že keď chcem spraviť list comprehension, tak sa mi rovno materializuje celý ten zoznam. Zatiaľ, čo keď používam Spark, tak ten je trošku inteligentný a nemusí to celé materializovať, ale vie spočítať len to, čo potrebuje. Čiže je to čisto len kvôli tomu, že aby som si nezvykol na niečo iné. Ďalšia otázka, mám pocit, že už asi bola zodpovedaná, posuď sám. To vlastne bolo, predchôl sme podobnú otázku mali. No, hej, v podstate. Takže môžeme prejsť na ďalšiu. Ako si pythonský garbage collector rozumie s funkcionálnym štýlom programovania? To je normálne, akože vytvárame nové objekty a keď ich nie treba, tak ich zahazujeme. To je celé. A čo by si nerobil funkcionálne? No, tak niektoré veci sa nedajú robiť funkcionálne. Tie
vedľajšie efekty niekedy potrebujeme. Čiže keď potrebujem niečo čítať a robiť výstupy, teda nejaké vstupno-výstupné veci, tak to sa nedá jednoducho inak spraviť. Keby som potreboval niečo, čo fakt potrebujem udržovať nejaký stav a meniť ho, tak tam je objektovo orientované programovanie na to a nepotrebujem na to funkcionálne. Keď chcem spracovávať nejaké veľké objemy dát a len ich pretlačiť cez nejaké funkcie, tak na to je funkcionálne ako stvorené. Čiže keď chcem nejak udržovať nejaký stav niečoho a meniť ho, tak tam by som fakt išiel do niečoho iného. Myslím, že si práve zodpovedal ešte aj ďalšiu otázku, tak poďme ešte, dajme si, prečo použiť reduce add s tou funkciou a nie sam? Dá sa obidvoje, v pohode. Takže čiže, to čiže isté. Vec v kusu. Vnútorne to robí to isté, takže. A. Dobre, tak no, môžeme teda ešte tie monády, keď sa to niekto pýtal. OK. Ešte v tej prvej časti. Na to som si prichystal aj odpoveď, lebo to bolo aj v prvej časti, takže... Ale vedel som to už dopredu, nemusel som to pozerať. Môžete mi veriť. V čisto funkcionálnych jazykoch je to, čo som vám už spomínal, že nemusím spúšťať niektoré funkcie, nemusím ich spúšťať v takom poradí, akom sú napísané. A práve, že v niektorých prípadoch ja potrebujem zabezpečiť poradie, nejakú štruktúru toho programu a presne na to potrebujem tie monády. Čiže na to, aby som zabezpečil poradie spúšťaných funkcií, alebo v náhrane spúšťaných funkcií, tak na to potrebujem monády. V Pythone ako takom, keďže mi neumožňuje spúšťať niečo v náhodnom poradí, alebo nerozmýšľa za mňa pri tom spúšťaní, tak takéto niečo nepotrebujem.